Ahoj Katučka, poznáš to tu, v týchto častiach? Joj. Zápotôčky. Hovorí sa tomu zápotôčky. Tak pozdravujeme, Brestovanská. Možno sa vidíme aj v Bratislave, aj s mojou manželkou. A Jantár. A Jantár. No a... Nebudeme komentovať. Prečo? Môžeme. To boli časy. To sú časy. Myslím ešte, keď sme tam chodili. Mladí a pekní. Teraz by sme tam prišli starší a krajší. Starší a skúsenejší. Tak pozdravujeme všetkých prievidžanov. Čaute.